Takže vítam vás u ďalšieho videa. Jmenuji je Gamer a tu je Doktor Popel. Pozdraví sa do videa. Zdravím divákov. A dneska vám doktor povie o Rockstare, čo tento Rockstar obsahuje. Takže tu máte pán doktor. No takže predovšetkým by som chcel povedať, že Rockstar je nápoj určený pre také deti, ktoré sú... 18+. Nie takto nie gamers. Strelíme to takto. Je to od 14, berme. Takže David, zabudni na to, hej? Takže každým jedným gognutím sa vám stratí 1000 buniek v mozgovej hlave. Áno, asi to vysvetľuje, prečo sú všetci moji kolegovia takí, povedzme si to na rovinu, drbnutí. Presne tak. Takže vidíte, ešte na tej plechovke povedia, že vyhraj, posílaj kódy zo uzávieru. K tomu môžem toľko povedať. Aby ste dokázali, aby ste vyhrali. Tento nápoj obsahuje toľko všelijakých látok, že poznám priamo jedného človeka. A potom nám ich aj prečítate? Áno, potom Dobre, aj prečítam. tak hovorte. No ale ešte by som chcel dopovedať, poznám jedného človeka, ktorý to pil a zomrel, takže vážne to není sranda. Ale pil to ešte v minulosti a vlastne mal aj trochu problémy so srdcom, tak si za to de facto aj sám mohol. Ja, takže nám môžete niečo prečítať. No takže k tomu... Ale prosím vás po slovensky, doktor, alebo po česky. Áno, vedel by som aj po maďaroš, ale to necháme si na budúce. No takže, jasné, že tento nápoj není určený deťom. A obsah kofeínu je veľmi vysoký, takže není hodné pre deti a tehotné alebo kojace ženy. Dočiace. Nemiešajte to prosím vás s alkoholom, o tom si povieme na budúce ináč. Maximálna denná dávka je jedno balenie. A tu neviem, čo odo mňa chcú. Jeden Rockstar, alebo jeden kartón, pretože v jednom kartóne sa nachádza 12 Rockstarov. 12:30. Ďakujem za opravu, dokonca 30. No a teraz si básnik si položí otázku. Keď vás môže zabiť jeden Rockstar, tak 30 Rockstarov, čo s vami narobí? Žijeme ďalej. 30-násobná smrť sa to volá. A keď zomriete, tak potom na čo máme tá výhra? To je najlepšia výhra, posmrtná výhra. Chápete, to je akože pre truchliacu rodinu. Rodina truchlí, plače, zrazu sa dozvie, že ide sa na Bahamy, ale všetci na ňu zabudnú. Dobre, takže to asi bolo všetko, pán doktor. Na budúce sa budeme rozprávať o alkohole, takže... A tu máme ešte 12, ktorá obsahuje marihuanu. Vidíte? Bob Marley by sa veľmi lízal. Takže toto je teda obsahuje vitamíny, taurín, kofeín a to je tak všetko. Dobre, ak sa vám to páčilo, dajte like, koment a odber. Majte, čaute. No musíš spokojný.